Je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem HTML a CSS na stránke Kodiry. Čaká ma tu ďalší level, ale prechádzam už do vyššej úrovne, do strednej úrovne a skúsime si hneď najťažší spôsob, vyššia stredná úroveň. A ideme tu riešiť Flexbox. Flexbox to je moderný spôsob vytvárania dizajnu. Prekonáva ho iba display grid, display mriežka. Ideme to skúsiť znovu. Našou úlohou je vytvoriť takéto divy vedľa seba a tie divy majú rovnakú veľkosť a text, ako vidíme, je zarovnaný na stred. Máme tu triedu item, to nám určuje tá bodka. Pre prvky triedy item máme určený okraj jednopixelovej šírky, neprerušovaný a červený. A máme tiež určenú výšku 50 pixelov. To budú tieto tri divy. Trieda item, trieda item, trieda item. A najskôr si urobíme HTML. Všetko vložíme do divu a tomu divu pridáme triedu container. Môžem použiť anglický názov, ako je to zvyčajne, môžem použiť slovenský. Ja to poslovenčím, dám container. Vyzerá to zvláštne, málo kto to takto robí, ale ja poslovenčujem všetko, čo sa dá. Ukončím ten div a dovnútra toho divu vložím tie tri itemy. Tabulátor, aby to bolo pekne odsadené. Prvý div striedou item. Tu už musím použiť toto, keď chcem, to môžem premazať. Teraz, keď som v tej najvyššej úrovni, tam môžem robiť, čo chcem. Môžem všetko meniť. A skúsim sa to zmestiť do jedného riadku. Obsah toho divu je vítaj. A ukončím to. Vyzerá to, že to pôjde. Aby to bolo rýchlejšie, tak to skopírujem a vložím dvakrát pod seba. Trieda zostáva, mení sa len text. Vítaj vo svete Flexu. Takže HTML by sme mali mať. A aby tie divy striedou item boli rovnako veľké, to nám zabezpečí vlastnosť flex, kde dám hodnotu 1. Toto bude 1, toto bude 1, toto bude 1. Rozdelím to na 3 rovnaké dieliky. A pridám aj CSS pre container, je to trieda, takže bodka. Napíšem container. Množinovú zátvorku, hneď si ju aj ukončím, aby som to nezabudol. A dám vlastnosť zobraz, tabulátor, aby to bolo pekne odsadené. Vlastnosť display a bude to flex. Myslím, že by to malo byť všetko. A ešte mi tu chýba pri tých predmetoch to zarovnávanie na stred. Takže text zarovnať na stred. Vlastnosť hodnota oddelená dvojbodkou, na konci bodko čiarka. Teraz by to naozaj malo byť všetko. Vyskúšame to. Všetko v poriadku. Môžeme to odoslať. Opäť máme tri divy, trocha vyššie. Vidíme, že výška kontajnera, takýto anglický názov, je 30% z výšky rodiča, presnejšie
tie percentá sa vždy berú zo šírky rodiča. Takže ideme naskôr si urobiť HTML. Takže div, som si tam mohol aj všetko skopírovať z minulé lekcie, len pomeniť text, ale sa to učíme, takže neuškodí, keď sa ručne vypíšeme. Takže teraz musím použiť tu ten anglický názov, ak nechcem toto meniť, a to nechcem. Tu je začiatok, ukončovacia značka s tým lomítkom, enter, tabulátor, aby to bolo prehľadné, a idem na tieto tri divy s triedou item, ktoré majú nastavené farbu pozadia na zelenú a padding, to je to vnútorné odsadenie, čiže medzi týmto textom a okrajom je 10 pixelov zo všetkých strán, zo spodu je to viacej, pretože je výška 30%, ale vždy je to minimálne 10 pixelov. Takže div, trieda, item, ukončiť, napíšeme dobrého, to je názov filmu, dobrý, zlý a škaredý, ukončíme div. A toto zopakujeme ešte dvakrát, takže si to môžem skopírovať, možno že mám uložené v schránke po predchádzajúce, takže kopírovanie ani nemuselo byť, ale aspoň tam mám aj to THE, ušetrí mi to chvíľku ťukania. A ešte škaredý HTML je hotové, ten kontajner má display flex, vidíme, že je rovnaká šírka, takže tu dáme flex 1, zatiaľ presne to isté ako v minulej úlohe, len teraz tu máme napísané, že tieto 3 slepce sú oddelené 10 pixelov medzerov. A tentoraz to nie je medzera v rámci toho tagu, táto medzera, čo je okolo toho nápisu, ale medzera medzi jednotlivými prvkami, a tedy nehovoríme o paddingu, ale o margin. Skúsime si to ukázať znovu na Google, cez konzolu Google. Otvorím konzolu, na iMacu je to skratka Alt, Command a I, a skúsim nájsť ten box. Tak, toto je ten vlastný obsah, padding, to je medzera medzi vlastným obsahom a okrajom, a potom tu máme margin, to už je medzera medzi jednotlivými prvkami, medzera, ktorá už je za tým okrajom. No a tá okraja má byť medzi prvým a druhým a druhým a tretím. Na konci nemá byť. Takže napíšeme okraj a má byť iba správa a má byť 10 pixelov. Ale to by nám dalo okraj aj tu na konci. Keď to tam nechceme, tak dáme medzeru. Nechce mi to ísť nižšie, takže budem to musieť troška oddialiť kvôli tabletom, aby to bolo dobre vidieť. Mám približenie až 200%, takže už som príliš ďaleko. Idem ešte ten kurzor nejako takto. Takže bodka. A nechce to písať, nádhera, lebo som nejako ako keby mimo riadku. No jo, ako
toto vyriešiť, keď dám resetovať, tak mi zmizne celý môj program. Môžem to dať preskočiť a potom sa k tomu vrátiť, alebo skúsim ešte vrátiť to približenie späť, ako bolo, len či mi to pôjde. Dobre, teraz som na dobrom mieste, len mi to nechce ísť dole, to je ten problém. Ešte jeden pokus, dám to až takto. Dobre, takže dáme bod, len to blbne. Skúsim to skopírovať. Aj. Vlastne stačí mi to HTML. Tam som toho veľa písal, toto ľahko dorobím. A dám reset. Vložím to HTML späť, dúfam, že som to skopíroval dobre. Tu dáme teda ten display flex, tu dáme, že je flex 1, aby bola rovnaká veľkosť, všetko jeden dielik, vonkajšia medzera medzi prvkami sprava bude 10 pixelov a teraz kritická fáza, bodka, dobre, item a teraz pseudotrida. Preto pseudotrida, lebo nikde tu nie je napísané, že taká trida existuje, ale môžeme určiť posledný prvok, ktorý má rovnakú triedu. A to pomocou toho, že dáme dvojbodku a napíšeme posledný prvok, posledné dieťa. Takto. Množinová zátvorka a tabulátor a tam dáme, že ten posledný prvok, to posledné dieťa, bude mať ten margin 0. Tam už ten pixely nemusíme dávať. Mohlo by to byť všetko. Otestujeme to. V poriadku, odošleme. No a teraz si pozrieme dizajn na mobiloch, to vyzerá takto, že je to pod sebou a keď dáme na tablete, tak je to vedľa seba. Tak naskúrme ten dizajn na tablete. Takže máme tu nadpis H3. No a teraz podobne ako v minulom príklade, ten div myslím, že mám aj uložený, takže dám Command V. Kontajner môžem nechať, sú až 4, takže pridáme si ešte jeden div. Triedy zostanú, lebo máme triedu kontajner a triedu item. A len pomeníme text, je tam Ačko, zátvorka, medzera, Python, to je tiež veľmi populárny jazyk od Google. Hlavne v oblasti strojového učenia, Java, klasika, JavaScript, môj milášek a COBOL, to je vykopávka. Takže COBOL, máme HTML hotové, opäť bude display flex. Pri tých predmetoch dáme flex 1, všetky tie itemy sú rovnako široké. No a teraz ideme pridať tzv. Responsívny dizajn. Dizajn, ktorý sa mení podľa veľkosti. A tu máme napísané, že ak veľkosť bude menšia ako 500 pixelov, tak chceme takýto dizajn. A ako to urobiť? Dáme takúto syntax zavináč a dáme, že media. Zavináč media.
Potom dáme obyčajnú zátvorku a tam dáme podmienku, že pre akú šírku, dáme, že maximálna šírka. Pre maximálnu šírku 500 pixelov to platí. To znamená pre mobily. A potom v množinovej zátvorke pomeníme, čo treba. Tak potrebujeme zmeniť, keď máme kontajner, tam potrebujeme zmeniť, akým smerom sa budú tie jednotlivé itemy ukladať. Defaultne predvolenie sa ukladajú vedľa seba. Môžeme dať, aby sa ukladali pod seba, a to pomocou vlastnosti flex a smer flex direction. Flex direction bude stĺpec. To je všetko, čo zmeníme alebo čo pridáme do 3D kontajner, pretože keď nemeníme tieto vlastnosti, tie zostávajú. Takže stále bude mať aj na mobiloch, stále budeme mať aj na mobiloch tú vonkajšiu medzeru z hora 10 pixelov a stále to bude zobrazenie flex. Dobre. A teraz si dáme triedu item, čo tam zmeníme. No, zas treba to oddialiť. Dúfam, že to nebude blbnúť tak podobne ako v minulom leveli. Tak, ešte si musíme prečítať zadanie. Ak je menej ako 500 pixelov, to budeme robiť tu. Ak je väčší ako 500 pixelov, čiže na tablete, zobrazíme odpovede na jednom riadku a medzera bude 10 pixelov medzi nimi. 10 pixelov, 10 pixelov, 10, a nič sa nehovorí o konci, takže tu bude 10. Takže sú to itemy, takže dáme medzera medzi prvkami, čiže margin, medzera zprava, čiže right, a má byť 10 pixelov. No a túto vlastnosť teraz musíme prepísať, pretože keď bude mobil, správa nebude žiadna medzera. Takže dáme item, tabulátor, a keďže použijeme rovnakú vlastnosť, ako je použitá tu, tak vždy posledná vlastnosť rovnakého mena vyhráva. Takže toto sa prepíše na mobiloch na nulu, ale my dáme tú medzeru zo spodu. Tu bude 10, tu bude 10, tu bude 10. To je tá vertikálna medzera. Máme to príliš ďaleko, takže sem dáme margin a teraz zo spodu. A zo spodu chceme 10 pixelov. Takže týmto to vynulujeme, týchto 10 pixelov, čo platí na tabletoch, a dáme to na spodok. Mohlo by to byť. Ideme testovať. Máme chybu. Vrátili sme toto. Prečo mi to nechce zmeniť? Dáme. Toto sa očakávalo, a čo sme vrátili? Tu som asi zabudol. Áno. Ten zobáčik. Dúfam, že je to jediná chyba. Otestujeme to. A ešte som niečo neuzavrel. CSS riadok 13, to je tu. Media max width 500 pixelov. Začína zátvorka tu. Tu je koncová. Aha. Keď si pozriem, koľko mám zátvoriek otváracích. 1, 2, 3. Mám 3 otváracie a koncové. 1, 2 a chýba mi tretia. Teda dúfam, že mi chýba, lebo
opäť to mám tak, tak skúsim dať ešte sem jednu množinovú zátvorku. Vždy musí pasovať počet otváracích s počtom zatváracích. Otestujeme to. No to som ešte urobil viacej chyb, ale teraz riadky 18, 15, 21. Sú to iba chyby elegancie na riadku 18. No neviem, za akého dôvodu som to takto príliš odsadil. Takže zatvorím to, alebo takto minimalizujem a vyberiem si toto všetko a dám Shift a tabulátor. Týmto vrátim naspäť. Dobre, k tomuto pasuje táto zátvorka. Mohlo by to byť, to som už povedal viackrát, uvidíme, či to bude teraz. Neočakávaný prázdny riadok 18. By. Nie, enter dám. Opäť to musím dostať naspäť. Shift tab. Len toto musím odsadiť. Tab. Že by mu vadil tento riadok. Ináč sa dáva medzera medzi tými predpismi pre triedu, že by mu vadilo toto, že to by to malo byť pekne dokopy. Môžeme skúsiť. Na riadku 15 sa očakáva až 8 medzera. No samozrejme, však ďalší tabulátor. Je tam ešte nejaká iná chyba, len mi to nie je vidieť. Ale potom aj toto by malo byť tak odsadené, aby to bolo pekne pod sebou. Dobre. Takže toto, tabulátor. No teraz to vyzerá pekne. Tie predpisy sú pod sebou. Táto zátvorka odpovedá tejto zátvorke. Dvojica, dvojica. Opticky to vyzerá pekne. Super. Tak to si musím zapamätať, alebo dávať väčší pozor na to, aby som mal pekne usporiadané aj to, čo platí pre média. Nepoužívať medzeru a mať to pekne odsadené. Takže odoslať. Opäť máme 3 itemy. Čo mám teraz skopírované? Mám stále ten div. Mám diva, ale už iba jeden. Aj to môžem využiť, ale najskôr si urobím ten kontajner. Mám úplnú slobodu, takže dám slovenský názov. Medzera tu nemusí byť, takže kontajner. A vyzerá, že mám momentálne veľa miesta, tak vrátim to späť na tých 200%. Nech to dobre vidieť. Takže dáme ďalší div. Ukončovací. A teraz ideme na tie tri prvky. Prvý sa volá L ako ľavý. A potrebujem ešte takéto dva. Jeden, dva. Hlavný, main, všetko veľké písmena a R-ko. HTML je za nami. Ideme na CSS, to je až tu. Najskôr si dáme predpis pre kontajner, je to trieda, takže bodka. Kontajner, množinová zátvorka, hneď si to aj ukončíme. Kontajner bude mať display
flex bodkočiarka, to by mohlo zatiaľ stačiť. Ideme na tie itemy, ale ten v strede je špeciálny, tak môžeme to vyriešiť tak, že pridáme dve triedy. Okrem triedy item môžeme pridať aj triedu hlavný. Najskôr si vytvoríme predpis pre triedu item. Ukončovacia značka, čo má pre tie itemy platiť. Medzera má byť medzi nimi 5 pixelov, vnútorná medzera 10 pixelov. Všade, takže dáme najskôr margin. Ten má byť 5 pixelov, to je tá medzera medzi prvkami, tá čierna, a tá vnútorná medzera, zelená medzera, ak chcete, má byť 10 pixelov. A farba má byť lime, taká zelenkastá. Je to farba pozadie, takže background. Kolor nepíšem, som lenivý. Farba je lime. A teraz pridáme ešte predpis pre tú triedu hlavný. Dáme si aj ukončovaciu zátvorku. A tu ešte potrebujeme dať flex. Pôvodne boli všetky jedna, ale keď bude trieda hlavná, tak tá je dvojnásobne veľká. Takže tu prepíšeme tú vlastnosť flex, a pretože v CSS vyhráva posledná vec, tak bude flex 2. A ešte sa to tu síce nikde nepíše, ale vidíme, že ten text je zarovnaný do stredu. Ale možno, že to robí ten padding. Skúsime to najskôr bez toho, potom prípadne pridáme zarovnávanie textu. Otestujeme to. Takže, čo som vrátil? A farba. Farba je čierna. Tak na to som vôbec nepomyslel. Takže color black. Vyzerá, že je to jediná chyba, veľkosť. A síce bude to zarovnávanie do stredu. Keď som to pozriem, my máme to príliš pri kraji, takže ešte zarovnávanie textu bude na stred. Ideme to otestovať. Super. A čaká nás posledná úloha. Na mobiloch to vyzerá takto, že máme dve pevné šírky a dve, ktoré vyplňajú zvyšok. Na tablete je ten zvyšok o mnoho väčší, ale toto je rovnako veľké ako na mobiloch, tých 60 pixelov 80. Takže externá medzera je 5 pixelov, to je tá medzera medzi tým, zo všetkých strán, z hora, z dola, správa, zľava. Takže ideme to najskôr dať do triedy container. Ukončíme div. Myslím, že mám uložený ten jeden prvok, áno. Opäť môžeme použiť dve triedy. Takže zostávajúci. Len
tu vyzerá, že by sme... mohli použiť dva kontajnery na každý riadok. Alebo dať všetko do jedného. Lenže to by potom... keby som dal do jedného a dám flex 1, to by sa mi všetko dalo do jedného riadku. Tak potrebujem dva kontajnery. Dobre, takže zostávajúci... to čo robím takto a skopírujem si to a ešte som ten text nepomenil, prečo mi to dáva hneď na nový riadok, miesta by tam malo byť dosť. Dobre, takže to mám ten prvý, teraz to druhé, nechám triedu item, alebo si tie triedy pomením. No, item môže byť spoločné a budem pridávať triedy navyše. Tuto dáme triedu zvyšok bez zmekčenia a pre ten druhý prvok dáme triedu 60. A tam je 60 pixelov. No a toto všetko si môžem skopírovať a dať to pod to. A to malo by mohlo byť hotové, len to ešte musím pomeniť, že tu bude 80. Trieda 80. Dúfam, že je možné pomenovať triedy číslami. Nie som si istý, takže dám tam, alebo aspoň to vyskúšam. Keď mi to vyhodí chybu, a myslím, že mi to vyhodí chybu, tak to premenujem. Pridám tam nejaký text ešte pred to. To sa opraví ľahko. Len to musím prehodiť. Najskôr je 80 a potom je zvyšok, takže... tu má byť tá 80 a tu má byť ten zvyšok. Teraz by to mohlo byť v poriadku. Ideme na CSS, to je až tu. Najskôr trieda container, takže bodka. Ukončím to. Tu množinovú zátvorku, tabulátor. Container tam má byť display. Display flex and flex. Keby som dal display flex pre všetko a potom nastavil pevnú šírku niektorého prvku, to by myslím, že mohlo ísť. Takže display flex. Ideme na triedu prvok. Čo majú spoločné? Majú spoločnú farbu, tabulátor, farbu pozadia. To bude vždy oranžová. To máme napísané tu. A tá medzera. Medzera, tu máme napísané aj vnútorná, čiže padding, aj vonkajšia je 5 pixelov. Takže dáme padding, 5 pixelov, text je na kraji, takže nemusíme zarovnávať na stred. A aj margin bude 5 pixelov. No a teraz ten špeciálny predpis. Keď to bude trieda item a súčasne bodku dám hneď za tým zvyšok, tak vtedy použijeme
hodnotu pre vlastnosť flex 1, aby zabrala dostupný priestor. A keď budeme mať triedu item a súčasne triedu 60. No, nepozdáva sa mi to nejako, uvidíme. Bude tam musieť byť nejaké písmeno 100%. Ale zaujímavé je, že vždy keď robím video, mám chuť experimentovať. Takže tu dáme to, že šírka bude pevná pri 60-ke 60 pixelov. No a niečo podobné dáme aj pre 80-ku. Musíme si to troška oddialiť. 125 alebo až na 100, dobre. Tak toto si môžem skopírovať a vložím to pomedze sem. Dám 80, šírka 80 pixelov. No a som zvedavý, aká chyba sa mi objaví. Mal by som to mať všetko, display flex, dobre. Test. Čo som vrátil? Remaining 60. A čo sa očakávalo? Vyzerá to pekne. Aký tam je vlastne rozdiel? Keď si dáme diff. Remaining. Mám dobre ten text. Veľké písmena, 60 pixelov bez medzery, 80... Jaj. Ja som tu zabudol prehodiť ten text. Prehodil som triedy správne nakoniec, ale na text som zabudol. Tak to by to malo byť. Ja to mám presne naopak. A na riadku 20 očakávaná za dvojbodko. Aha, tu som nedal medzeru. Ale vyzerá, že ten číselný názov triedy mu nevadí. To som celkom prekvapený. Alebo možno, že vadí. A neaplikuje sa to. No, remaining 60-80 pixelov. A tu je čo? Je to nejaké... To, čo očakávam, nejaké širšie sa mi to zdá. A ja to mám len takto. Tak asi to vadí. Asi tú triedu ignoruje. Takže tam dám... S60 ako šírka 60 a tu dám S80. CSS funguje tak, že keď natrafí na niečo, čo nepoznáš, čím neviem robiť, čím nevie robiť, tak to jednoducho ignoruje. Tak dám to S-ko aj sem a aj sem. No a teraz to vyskúšam. Áno, takže sme si potvrdili, že názvy tried nemôžu začínať číslicou. Musí tam byť nejaké písmeno. Ukážeme si ešte aj tablet, že to pekne je. Môžeme to odoslať. A na počudovanie sme sa aj tak dostali nad 90%. Všetko je iba za rýchlosť. Vidíte, že rýchlosť mala byť v ideálnom prípade tu. Všetko ostatné bolo v poriadku. Boli sme vytrvalí, boli sme aj pomerne presní. Elegancia, aj keď sme to dosť opravovali, tak to celkom ignorovalo, neopúšťali sme stránku.